Dobrovoľný hasičský zbor Vysoká nad Kysucou na základe stanov dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky usporiadal v sobotu 27. januára výročnú členskú schôdzu, ktorá sa konala v Kultúrnom dome vo Vysokej nad Kysucou. V úvode výročnej členskej schôdze prišli kultúrnym programom hasičov potešiť žiaci zo základnej školy s materskou školou E.A. Cernana. Dobrovoľní hasiči spoločne zhodnotili svoju bohatú činnosť za rok 2023, zrealizované výjazdy a zásahy, ich množstvo a náročnosť, v rámci ktorých pomáhali pri ochrane života, zdravia, majetku občanov a životného prostredia. Výročné vládnu schôdzu sa zišla na základe stanov DPOSD. 31.12.2023 sme mali 107 členov. Opustili nás naše dve dlhoročné členky, pani Anna Zemanová a pani Vlasta Gajdicová. Požiare a technické výjazdy. 4.2.2023 odstránenie spadnutých stromov na prístupovej ceste v Vysokej nad Kysucou, čas Semetež. Taktiež zhodnotili finančnú situáciu zboru a poďakovali všetkým, ktorí prispeli zboru sponzorským darom či 2% z dane z príjmu, čoho zbor zakúpil novú motorovú striekačku PS12 s obsahom 1600 kubických centimetrov pre družstvo detí. Dobrovoľní hasiči sa v kalendárnom roku 2023 zapojili i do dvoch projektov, v ktorých boli obci nápomocní pri ich realizácii. V rámci projektu Spoločná záchrana kultúrneho dedičstva členovia zboru pomáhali upravovať okolie a technicky zabezpečili otvorenie zrekonštruovaného židovského cintorína a v rámci projektu Revitalizácia verejného priestranstva v miestnej časti Nižných Kelčov členovia zboru vysadili kvitnúce rastliny, stromčeky, vysiali trávu a zrealizovali terénne úpravy verejného priestranstva. Neoddeliteľnou súčasťou výročnej členskej schôdze bolo i ocenenie a povýšenie jednotlivých členov, ktorí svojou prácou, ochotou a oddanosťou dokázali, že im heslo Bohu na slávu, ľuďom na pomoc nie je ľahostajné. Na záver členovia výboru predstavili plán činnosti organizácie na rok 2024, návrh uznesenia z výročnej členskej schôdze DHZ Vysoká nad Kysucou a predseda dobrovoľného hasičského zboru poďakoval všetkým prítomným za ich aktivitu
starostovi obce a obecnému zastupiteľstvu za spoluprácu, územnej organizácii dobrovoľnej požiarnej ochrany za ich pomoc a ďalšie smerovanie a zúčastneným zástupcom dobrovoľných hasičských zborov z Českej a Slovenskej republiky za priateľstvo, družbu a vzájomnú pomoc.